Náš nebeský Oče, všemohúci Bože, aj v tento večer prichádzame pred Teba, aby sme sa stišili a pohliadli do Tvojho slova večer pred Vianočnými sviatkami. Prosíme ťa, Pane, aby Tvoje slovo sa nás dotklo. Vyznávame Ti svoje hriechy, svoje viny a prosíme ťa, aby nás Tvoje slovo menilo a aj pripravilo na večeru Pánovu, ktorú budeme môcť z Tvojej milosti prijímať. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, je napísané v Evanjeliu podľa Lukáša. V 1. kapitole, 20. verši takto. Aj hľa onemieš a nebudeš môcť hovoriť až do dňa, keď sa to stane, pretože si neuveril mojim slovám, ktoré sa splnia svojím časom. Toľko je slov Písma svätého. Milé sestry, je večer pred Vianocami. Už Vianoce sú naozaj na dohľad, sú veľmi blízko. Blíži sa čas sviatočný, súčasťou ktorého je aj návšteva služieb Božích, či už osobne v kostole, alebo doma pri nahrávkach, ktoré sú na túto príležitosť pripravené. Budeme počúvať zvesť o posolstve Vianoc. Ale dnes večer ešte sa stišíme v takej kajúcej príprave, adventnej večernej príprave, ktorá smeruje ku večeri Pánovej. Ako základ tohto textu, tohto zamyslenia som vybral pomerne známy verš, ale dosť taký prísny. Aj hľa onemieš a nebudeš môcť hovoriť až do dňa, keď sa to stane, pretože si neuveril mojim slovám, ktoré sa splnia svojím časom. Tieto slova počuje Zachariáš. Práve vtedy, keď zažíva taký významný deň svojho života. Počuje najprv úžasnú správu. Neboj sa, Zachariáš, lebo vypočutá bola tvoja modlitba. Manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Bude ti radosťou a potešením a mnohí sa budú radovať z jeho narodenia, lebo bude veľký pred Pánom. Takže je to úžasná správa, úžasná zvesť pre človeka, ktorý sa dlhé roky modlil a prosil Pána Boha, aby mohol mať dieťa, aby mohol mať potomstvo. Ale potom možno už aj zabudol na svoje modlitby. Už sa zmieril s tým, že potomstvo mať nebude. Ale Pán Boh počúval a vo svojom primeranom čase sa rozhodol, že túto modlitbu Zachariáša vypočuje. A tak aj začína to oslovenie Zachariášovo. Neboj sa, Zachariáš, lebo vypočutá bola tvoja modlitba. Zachariáš dostáva to, po čom túžil, to, za čo sa dlhé roky modlil a prosil Pána. Ale nebude sa to týkať len jeho rodiny alebo jeho blízkej, úzkej rodiny. Bude ti radosťou a potešením. Ale čítame, že mnohí sa budú radovať z jeho narodenia. Teda nie len rodina bude mať radosť z tohto dieťatka, ale mnohí ďalší sa budú radovať z jeho narodenia. Lebo Pán Boh má s ním veľký plán. Mnohých zo synov izraelských obráti k Pánovi, ich Bohu. On sám pôjde vopred pred ním v duchu a moci Eliášovej, aby srdcia otcov obrátil k synom, neposlušných k rozumnosti spravodlivých, a tak ľud hotový pripravil Pánovi. Zachariáš dobre poznal Božie slovo.
poznal aj toto proroctvo, že raz pred tým, ako príde Mesiáš, príde niekto, kto mu bude pripravovať cestu tým, že bude pripravovať srdcia poslucháčov, srdcia ľudí, aby ľud hotový pripravil Pánovi. Na túto úžasnú správu, na túto úžasnú zvesť, však Zachariáš reagoval takto. Po čom to poznám? Veď som starý a moja manželka je tiež v rokoch. Keď tieto slova len čítame, tak možno tam nevidíme niečo zlé. Možno tam necítime alebo neprežívame nejaký odpor voči Bohu, nejakú vzburu alebo nejakú neveru. Lenže zrejme to muselo byť povedané tak, Pán Boh vidí aj do srdca, že tie slova, ak by to mal niekto napríklad zahrať, nejaký herec, tento príbeh, tak tieto slova sa dajú povedať aj takto vysmešne. Dajú sa povedať aj pochybovačne alebo pohrdavo, aj možno s takou vzburou. Sarkasticky, ironicky. V každom prípade po týchto slovách Zachariášových nasleduje dosť prísny trest. Aniel mu odpovedal a riekol, ja som Gabriel, ktorý stojí pred Bohom a som poslaný hovoriť s tebou a zvestovať ti túto radosnú novinu. A hľa onemieš a nebudeš môcť hovoriť až do dňa, keď sa to stane, pretože si neuveril mojim slovám, ktoré sa splnia svojim časom. Čiže ten dôvod toho prísneho trestu bol v tom, že on neuveril tomuto slovu. Čiže tie slova zrejme museli byť povedané takým pohrdaním, vysmechom, ironiou. Pán Boh videl do srdca Zachariášovho, že jednoducho tam nebolo radostné áno. On nereagoval tak, ako neskôr Mária, o pár mesiacov neskôr, ktorá na túto zvesť povedala, som služabnica Pánova, nech sa stane tvoja vôľa. Ale tu v jeho srdci bola nevera. Bol to síce človek veriaci, ale vieme z Biblie, že veriaci človek môže urobiť chybu, môže odbočiť. Dostal trest, ktorý nebol samozrejme strašný, bol len dočasný a vlastne trval len približne počas doby tehotenstva, teda 9 mesiacov a plus ešte nejaký kratší čas. Zachariáš sa veľmi rýchlo presvedčil, že je to naozaj tak. Lebo keď vyšiel vonku, ľud totiž na neho čakal, on bol práve dnu v chráme, ľud čakal na Zachariáša a divil sa, že je tak dlho v chráme. Keď však vyšiel, nemohol k ním prehovoriť, z toho poznali, že mal videnie v chráme. Len im dával znaky a zostal nemý. Dnes dosť často máme možnosť vidieť posunkovú reč. Ale sú to ľudia, ktorí sú na to pripravení, vytrenovaní. Ale keby človek, ktorý nemá skúsenosti s takouto rečou, keby zrazu stratil reč, onemel, tak veľmi komplikovane, len tak rozpačito, neurčito, nesúrodo by vedel nejako ukazovať, čo chce povedať. Čiže to bol ten prvý moment, na ktorom sa Zachariáš presvedčil, že to je naozaj tak. Že človek, ktorý bez problémov rozprával zrazu z ničoho nič, v momente prestal hovoriť, nevie hovoriť. A potom sa presvedčil ďalej, že je to naozaj pravda. Po tých dňoch, keď vyplnil dni svojej kňazskej služby, išiel domov. A po týchto dňoch počala Alžbeta, jeho manželka, a skrývala sa 5 mesiacov hovoriac, toto mi učinil Pán v dňoch, keď zhliadol na mňa, aby ma sprostil hanby pred ľuďmi. Takže prišiel domov a čoskoro sa dozvedel, že stal sa zázrak, že jeho manželka
rokoch čaká dieťa. Že sa zopakoval ten príbeh zo začiatku Starého zákona. Na začiatku Starého zákona je tiež príbeh, keď sa starej žene narodí syn Izák. A tu máme príbeh, keď sa Alžbeta a Sára, to sú podobné príbehy dvoch starých žien, ktoré počali dieťa a potom ho aj porodili. Takže to bol taký druhý krok, druhý signál, kedy Zachariáš sa presvedčil, že naozaj Božie slovo sa naplnilo. Naplnilo sa to, že onemie, a naplnilo sa aj to, že jeho manželka počne a potom porodí dieťa. Nasledoval potom taký určite zaujímavý čas, kedy tá komunikácia medzi tými manželmi musela byť taká náročnejšia. Ona, teda Alžbeta, mohla dobre počúvať a mohla aj rozprávať. Lenže Zachariáš mohol len počuť. Ale keď chcel niečo vyjadriť, tak mohol len písať. A to bolo iste také zaujímavé komunikovanie. V dnešnej dobe možno by to bolo ľahšie, keďže máme moderné nástroje komunikácie. Elektronickou formou, mnohorakým spôsobom sa dá veľmi rýchlo diskutovať, komunikovať, písať. Ale vtedy nebol k dispozícii ani taký bežný papier, ako máme my. A bolo to dosť náročné aj po tej praktickej stránke. Len na nejaké tabuľky mohol písať. Ale napriek tomu to bol požehnaný čas. Požehnaný čas, určite prežívali veľké šťastie, veľkú radosť. A on mal ako keby 9 mesiacov pauzu od toho, aby hovoril. Potom, keď bola Alžbeta v 6. mesiaci, navštívil anjel Gabriel Máriu. Tedy Mária v tom čase počala a potom nasleduje také zaujímavé, nádherné stretnutie s Alžbetou. No a potom prešli zhruba 3 mesiace a prišiel ten čas, keď sa mal narodiť Ján Krstiteľ. Alžbete však prišiel čas, aby porodila. Čiže prešlo približne tých 9 mesiacov a porodila syna. Takže ďalší dôkaz, že Božie slovo sa naplnilo. Narodil sa syn, lebo syn sa mal narodiť a aj syn sa narodil. A došlo ku veľkej radosti. A susedia a príbuzní, počujúc, že Pán zveľadil pri nej svoje milosrdenstvo, radovali sa s ňou. Poznáme tú radosť, keď sa dozvieme, že niekto sa narodil, tá bližšia rodina aj širšia sa teší a raduje. Máme ten zvyk, pekný zvyk tej radostnej slávnosti, krstín. Ľudia s radosťou idú na takýto sviatok, na takéto pohostenie, na takúto udalosť. Tešia sa z toho. Je to veľmi niečo radostné a pekné. Tam však bol zvyk na 8. deň vykonať obriezku. Na 8. deň prišli obrezať dieťatko a chceli ho pomenovať Zachariášom menom otcovým. Ale matka odpovedala takto: nie, bude sa volať Ján. I povedal jej: veď nemáš nikoho v rodine, kto by sa tak volal. Takže v tej rodine musel byť asi taký zvyk, že otec dával synovi meno po sebe, najmä prvorodenému synovi. Tento zvyk bol dlhé staročia v platnosti. Aj v našom regióne sa to častokrát stávalo, že prvorodený syn dostával pomenovanie po svojom otcovi. Ale
Alžbeta tvrdí, nie, nebude sa volať Zachariáš, ale bude sa volať Ján. Rodine sa to nepáči a argumentujú, veď nemáš nikoho v rodine, kto by sa tak volal. Lebo potom ďalší zvyk bol, že dieťa bolo pomenované napríklad po starom otcovi alebo po nejakom strikovi, po nejakom blízkom príbuznom. Ale v tej rodine jednoducho Jána nemali. A veľmi sa to nepáčilo tým príbuzným. Nestačilo im to, čo povedala Alžbeta. Chcú vedieť vyjadrenie otca. A dávali znak otcovi, ako ho chce pomenovať. On si pýtal tabuľku a napísal slová: Ján je jeho meno. A divili sa všetci. Hneď na to otvorili sa mu ústa, rozviazal jazyk i prehovoril a velebil Boha. Toto je, bratia a sestry, prejav jedného pokánia. Jeden veriaci človek zakolísal, ale teraz svoju chybu napravil. Netrvá na tom, môj syn musí sa volať tak, ako sa volám ja. Ale podporil svoju manželku, ktorá však to, čo chcela, povedala na základe jeho svedectva. Oni museli mať naozaj pekný vzťah počas týchto 9 mesiacov, kedy tak komplikovane komunikovali, ale naozaj Alžbeta porozumela, pochopila, čo to sa stalo, čo sa to deje. Aj ona sa stotožnila s tým, že ten chlapec sa bude volať Ján. Lebo vieme, že v hebrejštine meno Ján znamená Boh je milostivý. A práve toto meno Ján malo ľuďom pripomínať, že blíži sa čas veľkej Božej milosti. Takže taký to bol Boží zámer. Ten, kto má pripraviť cestu pánovi Ježišovi, sa bude volať Ján. A Zachariáš sa tomuto zámeru Božiemu podvolil. Podvolil sa tomuto zámeru a stotožnil sa s tým a chce dať meno Ján. Najprv Božím zámerom neveril. On síce sa modlil, aby mal syna. On sa modlil, aby prišiel Mesiáš na tento svet. Ale keď mal byť súčasťou tohto plánu, tak najprv zaváhal. Neuveril tomu. Niečo podobné urobila kedysi aj Sára, kedy sa tak potom prekarala s anielom, či sa smiala, nesmiala. Aniel ju pokaral za to, že sa smiala, keď počula, že o rok bude mať syna v takomto čase. Potom to popierala. Nie, ja som sa nesmiala. Ján Krstiteľ zaváhal tiež, ale teraz toto zaváhanie napravil. A jednoznačne pomenoval svojho syna tým nádherným menom Ján. Ľudia boli z toho úžasnutí, čítame. Vtedy prišiel strach na všetkých susedov a po celom hornatom kraji judskom sa rozprávalo o všetkom tomto. Všetci, ktorí to počuli, vštepili si to do srdca a hovorili, čo len bude z tohto dieťaťa. Veď aj ruka pánova bola s ním. Ale Zachariáš, jeho otec, naplnený Duchom Svätým, prorokoval hovoriac. A nasleduje nádherný chválospev, do ktorého sa teraz na záver tejto kázne započúvajme. Požehnaný Boh izraelský, že zliadol na svoj ľud a vykúpil ho, vyzdvihol nám roh spasenia v dome svojho služobníka Dávida, ako hovoril ústami svojich starodávnych svätých prorokov, že nás vyslobodí od našich nepriateľov a z ruky všetkých, ktorí nás nenávidia, aby učinil milosrdenstvo s našimi otcami a rozpomenul sa na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahámovi, že budeme vyslobodení z ruky nepriateľov a bez bázne budeme mu slúžiť v svetosti, v spravodlivosti pred jeho obličajom po všetky dni života.
A ty, dieťatko, budeš sa volať prorokom Najvyššieho, lebo pôjdeš pred tvárou Pánovou, aby si mu pripravoval cestu. A učil jeho ľud známosti spasenia, totiž, že náš Boh odpustí hriechy. Zo svojho milosrdného srdca, ktorým zliadol na nás, ako vychádzajúce slnko z výsosti, aby svietil sediacim v tme a v tôni smrti. A upravil nám nohy na cestu pokoja. Takto úžasne, nádherne oslavuje Zachariáš Pána Boha, keď sa mu vrátila reč. Predtým to posledné slovo, ktoré povedal, bolo slovo neveri. Ale teraz, keď sa mu reč vrátila, oslavuje Pána Boha za to, že je verný. Že svoje slovo dodržal. A oslovuje aj svojho syna, svoje dieťatko, že budeš prorokom Najvyššieho. Pôjdeš pred tvárou Pánovou, aby si mu pripravoval cestu. A učil jeho ľud známosti, totiž, že náš Boh odpustí hriechy zo svojho milosrdného srdca. Boh je milostivý, milosrdný a odpúšťa nám naše hriechy. A toto Ján, ak by sme skočili teraz do tej tretej kapitoly Lukášovho evanjelia, naozaj veľmi mocným spôsobom konal, keď viedol ľudí ku pokániu a takto pripravoval cestu pre Pána Ježiša Krista. Takže Boh je milostivý. Potrebujeme túto milosť, lebo prežili sme naozaj veľmi ťažký rok. Rok naplnený bolesťou, mnohými úmrtiami. Mnohí ľudia prežívajú úzkosť, ale tu čítame, že Pán Boh sa zmiloval zo svojho milosrdného srdca, ktorým zliadol na nás ako vychádzajúce slnko z výsosti, aby svietil sediacim v tme a tvôni smrti. Mnohí v tomto roku zažili nečakanú stratu svojho blízkeho človeka. Prežívajú smutok, zarmutok, pred nimi sú ťažké vianočné sviatky. Tvôňa smrti, ako keby ten tieň smrti sa rozprestiera nad mnohými. Ale do tohto tieňa, do tejto tmy prichádza svetlo. A tým svetlom je Pán Ježiš. Ale dôležité je, aby sme išli tou správnou cestou. Aby sme kráčali cestou pokoja. A tak nech tieto slova nás pripravujú na Vianoce, na vianočné sviatky, aj na Večeru Pánovu, ku ktorej budeme mať možnosť pristúpiť, či už tu v kostole, alebo doma počas prenosu. Tak či onak, pristupujme však s úprimným a očisteným srdcom. Amen.